ďalej a sú zdrojom a inšpiráciou pre zakladanie nových modelov alternatívnych škôl. To je taká iná škola. Môj ocino, keď mi rozprával, že keď on chodil do školy, keď bol malý, tak tam na nich, že stále tá učiteľka kričala a stále to mali tiež tak rozdelené, že toľko musím robiť matematiku, potom slovenčinu, potom niečo iné. No a my sa tu môžeme tak rozhodovať, že teraz chcem robiť matematiku, nie, radšej chcem robiť slovenčinu a tak. Rejky Márie Montessoriovej táto škola zobrala fenomén slobodnej práce. To znamená, že deti majú možnosť sami riadiť vlastnú prácu, ako keby sledovať svoj vnútorný hlas a sústredene pracovať na tom, čo ich zaujíma. Dieťa prichádza s určitým potenciálom, určitými možnosťami a pokiaľ je v tej škôlke, všetci aj v škôlke, aj rodičia mu hovoria, aké úžasné, aké dobré, aké múdre a zrazu príde do školy a zisťuje, že teda nie je až také múdre. Proste dokonca to má potvrdené ako nejakým číslom, nejakou známkou. Je testované, takže to tomu určite nepomôže. V Montessori škole hodnotenie sa odvíja od našich cieľov a keď chceme dieťa niečo naučiť a učiť ho učiť sa, tak nemá zmysel ho známkovať, pretože dieťa je na určitom stupni svojho vývoja a nevždy stačí držať krok so svojimi rovesníkmi alebo podľa nejakých naplánovaných tabuliek učiteľa. Takže keď v danom momente nie je pripravené, tak my mu nepomôžeme tým, že ho hodnotíme zlou známkou, 4. Pre väčšinu detí je to demotivujúce. Ak takú známku dostávajú dlhšie obdobie, tak získajú veľmi zlý obraz o sebe a to znižuje ich sebavedomie a to naozaj nie je podpora pre ich učenie. Uvediem príklad. Dieťa sa v tradičnej škole niečo naučí, nejde mu to dobre, dostane 4 alebo 5 a potom samozrejme je krik doma, takže nadúpe niečo z tej učebnice alebo pomocou rodičov a dostane 1 alebo 2. A učiteľka mu ako výsledok dá priemernú známku, spriemernenú známku. Pričom to dieťa je už naučené. To znamená, že je úplne niekde inde, ako bolo pred mesiacom, keď dostalo tú zlú známku. Aký zmysel má dať mu 3? Jeho vedomosti sú úplne na inej úrovni, na úrovni tej 1 alebo 2. Prečo je tam zhodnotená tá známka, jeho predchádzajúci stupeň? My teda neznámkujeme. Samozrejme, to dieťa potrebuje nejakú spätnú väzbu. A tá spätná väzba je predovšetkým v samotnom materiáli, v pomôcke, ktorá napovedá dieťaťu, či to urobilo správne. Buď ten samotný materiál má zakomponovanú kontrolu chyby v sebe, alebo sú tam výsledky správne a dieťa si to môže skontrolovať, alebo navzájom dvojica detí, alebo keď sa nedá inak, tak učiteľ. Niektoré deti sa cítia lepšie, keď to učiteľ skontroluje. Učiteľ potom nakoniec rozhodne, či teda to dieťa naozaj vie, či to stačí, alebo či sa má k tomu vrátiť. Naše deti sa neučia z učebníc alebo len z výkladu učiteľa, ale pracujú cez pomôcky. Čokoľvek sa dá, je dobre, keď dieťa si zažije cez vlastnú skúsenosť, cez manipuláciu. Montessori škola je na tom založené, že dieťa musí vstrebať skutočnosť s všetkými zmyslami. Dieťa sa učí zmyslami, cez zmysly. Dieťa sa učí cez porozumenie, cez manipuláciu, cez dotyk. Takže aj väčší žiaci sa skôr naučia napríklad zemepis, keď máme mapu, takú puzzle alebo pucle nemecky, kde si môžu vybrať jednotlivé časti tej mapy, napríklad štáty jednotlivé alebo mesta a vkladať. Proste ten pohyb rukou zabezpečí zmyslovú integráciu, ktorá má za následok to, že dieťa si to lepšie pamätá. Lepšie proste zažije celý ten proces, celou tou mapou proste ju znútorní ten proces učenia. Takže takéto poznatky sú oveľa hĺbšie a trvalejšie. Takže práve toto je úžasné na tej pedagogike. Z toho vychádza, že dieťa si má určiť samé, kedy sa chce učiť, kedy je to efektívne, kedy má o to záujem, vtedy to úplne naozaj vstrebáva, nasáva vo veľmi krátkom čase, ako dlho potrebuje. Ono tú činnosť potrebuje opakovať. Niekto 2-krát, niekto 40-krát. To vie len to samé dieťa.
Preto nemôže učiteľ určovať dieťaťu, čo má robiť. Určuje to dieťa. A je to nepredstaviteľné pre ľudí, že deti, keď to bude na nich nechané, čo sa majú učiť, že tie deti sa budú učiť. Ale u nás učiteľ môže aj vystriedy a vráti sa o 15 minút a deti budú robiť. Pretože oni si tú činnosť vybrali. Oni majú za ňu zodpovednosť. Takto sa v tej slobodnej činnosti, ktorá je vedená tým vnútorným záujmom, vzniká vnútorná disciplína, vedomie zodpovednosti. Keď nedáte dieťaťu slobodu, nemôže mať zodpovednosť za to, čo robí. Samozrejme, tá sloboda je sloboda štrukturovaná a má svoje hranice. Že inak by bola pedagogicky nevyužiteľná tá sloboda. U nás bol učiteľ skôr náš kamarát, ktorý sa s nami pomocou hry snažil vybudovať nejaký lepší vzťah, rodinný vzťah a tým pádom nás aj niečo naučiť. Keď sme sa učili počítať, tak sme sa neučili počítať v podstate tie základné, že 1 plus 1 a 2 plus 2 na papier, ale sme si spravili nejaké kocky a s kockami sme to počítali, alebo sme aj také čísla, ktoré sme si dali do takých tabuliek a tam nám vychádzali výsledky a tak. Čiže bolo to všetko takou hravou formou v podstate robené. Myslím, že základy sme mali dobre, nepociťovala som nejaký rozdiel, že by som vedela menej ako ostatní spolužiaci. Kebyže je možnosť študovať Montessori školu až po vysokú, určite by som študovala, lebo to je kreatívny prístup a to mňa veľmi baví. Montessori školu majú možnosť navštevovať naše deti nielen v zahraničí, ale aj na Slovensku. A to v Bratislave, Košiciach a Trnave. Tá Montessori škola nenaučí viacej než klasická škola, tradičná. Možno to musí naučiť to základné, čo je štátny vzdelávací program. Ale rozhodne tá škola Montessori sa bude snažiť o to, aby to decko malo radšej vzdelávanie, poznávanie, sebarozvoj, tvorilo lepšie vzťahy, aj bolo samostatnejšie, kreatívnejšie. A to sú hodnoty oveľa väčšie, než to, keby vedela, neviem, naspamäť spústa látka, aj tak ju zabudne. Ale vytvorí sa vzťah k životu, vzťah k hodnotám, vzťah k vzdelávaniu, vzťah k sebe samému. A to je kapitál, ktoré dávajú tieto školy a Montessori zvlášť. Každé ráno